Pekný byt pre študenta. Chceš veľký byt alebo dom? V rámci toho štartového bývania si predstavujem skôr niečo teda menšie. Sa dá nájsť aj na Žitnom ostrove. Bližšie k Dunajskej alebo k Bratislave? Najideálnejšie je okolo Šamorína. Čo mi ešte chýba do skladačky je cena. Snažil by som sa držať toho vrchného limitu 130 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.